77 rokov uplynulo od krvavej nedele, kedy v Kľakovskej doline prišli pred koncom vojny o život stovky ľudí. 7 rokov som mala a keď mi maminku zabili sestru, otec prišiel do krvavej ranený. To bolo strašné niečo, to nikdy nezabudnem na tieto. Nejako 10 ročná som túto strašnú zónu prežila. No. A viete, potom spálili všetko, domy všetko popálili, tých ľudí tu popálili. Maminka bola mŕtva, lebo ocko ich ako popozeral aj sestru. Tie mali hlavy prestrelenie, takže tak. A ja, mne sa strašne ťažko na to spomínam. Mne je to tak, ako keby som to prežívala, to detstvo. Také strašné detstvo, to sa nedá popísať, keď ostane bez mami. Tá mama, ktorá mi celý život mala pomáhať. Nie len jej, ale aj pánovi Michalovi a Maslenovi a všetkým, ktorí neprežili toto fašistické besnenie, prišli v nedeľu zdať úctu do Ostrého Grúňa predstavitelia štátu, vyššieho územného celku, ako aj samospráv. Každá takáto udalosť je veľmi dôležitým symbolom jednak pre našu históriu, ale jednak pre našu budúcnosť je dôležité pripomínať si tieto udalosti. Takže aj ministerstvo obrany a ja osobne veľmi rád sa takýchto udalostí zúčastňujem a ich podporujem, pretože špeciálne tie, ktoré sa týkajú Slovenského národného povstania, patria k základom našej štátnosti a preto ministerstvo obrany vždy bude nápomocné aj pri organizácii, aj pri priebehu, aj pri udržiavaní pamiatok, ktoré sa Slovenského národného povstania týkajú. Pre mňa to znamená takú výzvu, aby sme svoje životy prežívali viac v tolerancii, v pokoji, bez nenávisti. Nenávisť prepukne raz, dva. Slovami na sociálnych sieťach už dneska zabíjame, nadávame, berieme si životy, urážame. A od toho je iba krátky krôčik, aby sme to naplnili aj skutkami. Že je to aj výzva pre našich mladých, aby si to uvedomili. A aj pre nás všetkých, aby sme ten pokoj do našich životov si strážili. Ako vidíme v Európe, odtedy sa rozhorelo viacero ohňov. A tie treba uhasiť. Kým minulý rok sa tieto spomienkové slávnosti neorganizovali, tento rok to pandemická situácia síce v obmedzenej forme, ale dovolila. Takže vzhľadom na tie opatrenia, ktoré momentálne prebiehajú, sme museli obmedziť počet pozvánok, lebo zvyčajne je to oveľa, veľa väčšom rozsahu. Toto podujatie zvykne tu byť 300 až 500 ľudí. Takže oslovili sme zo štátnych predstaviteľov ministerstvo obrany a v podstate veľkého primátorov okolitých miest, starostov obcí, prednostu okresného úradu. Povedal by som tak jednoducho, že na regionálnej úrovni. Vo vedľajšej obci Kľak takéto oficiálne spomienkové slávnosti neorganizovali. Tak ako minulý rok, tak aj tento si v piatok v úzkom kruhu predstaviteľov samosprávy pripomenuli a vzdali hold vyvraždeným 84 obyvateľom tejto obce.